A už vysielame. Vítajte všetci v ďalšej časti Príbehy zmien. Tento mesiac Access Consciousness robí rozhovory s úžasnými ľuďmi, ktorí išli od problému k možnosti vďaka nástrojom Access Consciousness a vďaka Access Bars. Dnes tu mám so sebou moju obľúbenú osobu Vitóriu, ktorá žije v Brazílii a mám to potešenie s ňou spolupracovať veľmi blízko a netušila som, čím si prešla v živote predtým, než našla Access Bars, pretože tá osoba, ktorú som ja stretla, bola úplne radostná a šťastná. Vôbec sa dozvedieť o tvojom príbehu bolo veľké wow pre mňa, pretože nevnímam tú rezonanciu s niekým, kto trpel. Tak je to jeden z tých príbehov zmeny. Vitória, ahoj. Ahoj, ako sa máš dnes? Mám sa skvele. A ďakujem ti veľmi pekne za to, že si to povedala, pretože už od včerajška som vnímala energiu tejto konverzácie. Hovorila som si, wow, je to veľmi zaujímavé pozrieť sa na to, aké to bolo predtým a ako ďaleko sa to teraz dá byť, a čo tie nástroje vedia vytvoriť. Ďakujem, že si o tom niečo povedala. Je to zaujímavé však, lebo tie veci, ktoré si myslí, že nie sú možné, tak zistíš, že naozaj sú. Dobre, tak poďme povedať všetkým, čo pozerajú. Ahojte všetci! Ahoj, Savana! Mohla by si nás zobrať, prosím ťa, naspäť? Aké to bolo, keď si vyrastala? Jasné. Mám pocit, ako keby môj život bol oddelený. Bol rozdelený na dve časti. Keď som bola veľmi malá, možno som mala 4-5 rokov, bola som veľmi silnou bytosťou, bola som veľmi šťastná, mám fotky seba, ako som nosila kostým Wonder Woman, superhrdinky. Potom, keď som mala 4 roky, tak moja mama zistila, že má rakovinu a môj život sa začal veľmi meniť, pretože to bol čas, kedy, hovorím to, ale nie klamem, pretože môj život bol veľmi iný od začiatku, pretože môj otec a moja mama nikdy neboli spolu vo vzťahu, takže to už bolo niečo, čo v našej kultúre je očakávané, že tí obaja rodičia sa zoberú a majú vzťah. Oni neboli manželia a tak vyrastala som s rôznymi ľuďmi. Moja mama, rodina mojej mamy, otec, rodina môjho otca žili v rôznych mestách, takže vždy som tak cestovala medzi nimi a videla som rôznych ľudí s rôznymi finančnými realitami. To bolo veľmi pre mňa zaujímavé, pretože ja som sa rozprávala ešte s niekým minule, že keď som išla k rodine môjho otca, nemali veľa peňazí, ale ich vzťah bol taký bližší. Mali viacej blízkosti medzi sebou a potom, keď som prišla naspäť do toho mesta, kde žila moja mama, tak bolo to iné. Keď som mala 6 rokov, moja mama zomrela a všetko sa zmenilo. Ó Bože. A mám ľudí v mojom živote, ktorí mi hovoria tiež, že som sa úplne zmenila. A viem, že vlastne máme nástroje, ktoré nám dovolia pozrieť sa na to, že možno, že tam naozaj bola nejaká zmena. Ak si to pamätáš, tak ako tá rodina si poradila s tým, že ti dala túto informáciu, alebo ako ťa chránila a tak ďalej, môžeš nám o tom povedať? A budem príliš to odsudzovať, ak by som povedala, že to bolo strašné? Lebo ľudia sa s vami chcú baviť ako s dieťaťom, takže neboli nikdy ku mne úprimní. A ja som vedela, nejako som to vedela, že zomrie. Nejako som to vedela, že si to vyberá, ale oni mi to nepovedali. Vždy, a ja chápem tiež, že
ľudia sa snažia proste takto pomôcť a nedá sa tomu vyhnúť. Ako veci sa proste môžu zmeniť. Ale nikdy mi to nepovedali. Ja si pamätám ten deň, kedy zomrela. Bola som v dome môjho otca v inom meste a on mi povedal, že celú noc bol hore, pretože nevedel, ako mi to má povedať. Že ráno svojej 6-ročnej dcere má povedať, že jej mama zomrela. To, čo si pamätám z toho, je, že v tom aute, keď sme išli do mesta spolu, tak som držala. Nechcela som plakať, pretože už som mala pocit, že musím ukázať, že to zvládnem, že som silná. A ja neviem, že či ľuďom dochádza, že v takom malom veku si môžete byť tiež vedomí toľkých vecí. Nemyslia si, že keď ste tak malí, tak už vnímate a tých ľudí aj reakcie, ako vás vnímajú, ako vás súdia, pretože oni ma tak ľutovali a ja som to vnímala a to nebolo láskavé. Pretože keď som si uvedomila, nakoľko to bolo na mňa projektované, že som obeťou cez mojich učiteľov a všetci v mojej rodine to robili, ja som vnímala, že nakoľko som to kúpila, nakoľko som tomu uverila ako realite. Dobre, teraz som obeť, pretože moja mama zomrela, teda ja musím zničiť svoj život. A teraz sa smejem, ale to nebolo tak jednoduché. Smejem sa iba za to, lebo to môžem vidieť proste ten celý obraz a vidieť tie voľby, ktoré ľudia robili. Ešte by som chcela niečo povedať. A keď to niekto počúva a hovorí si, wow, niekto zomrel mne a snažil som sa ochrániť tých ľudí blízkych. Robíte najlepšie, čo viete s tými nástrojmi, ktoré máte. A sú tu aj iné možnosti, ako napríklad uznať to vedomie detí a posilniť ich v tom, čo vedia. Nástroje Accessu vám dávajú vedomie toho, že čo ste schopní zmeniť. Ja som iba chcela povedať, ak niekto si hovorí, že o Bože, urobil som to zle, tak prosím, nie, nikdy ste neurobili chybu, robíte najlepšie, čo môžete a sú tu aj iné možnosti, vďaka ktorým môžete vlastne zistiť, že čo vytvára, akú budúcnosť to vytvára. A teraz, keď si to vravíš, ja som to všetko kúpila ako pravdivé a ono to vlastne vytvorilo základy tvojho života. Dobre, ja som obeť, a teda musím takýmto spôsobom vytvárať budúcnosť, vzťahy a tak ďalej. Môžeš mi povedať trocha viacej o tom? To ako tvoje základy a čo sa tam začalo diať potom z tohto bodu. Aká bola tvoja realita? Mala som pocit, že som tak oddelená. Skoro som začala vytvárať takú určitú osobnosť z toho miesta, byť obeťou. Nedôverovala som si už. A ďakujem ti pekne za túto otázku, lebo tá je naozaj dobrá, pretože teraz, keď sa na seba pozerám, ako som chodila do školy a ako som bola tým divným deckom, pretože 2 roky potom, ako moja mama zomrela, tak som sa presťahovala, bývala som so svojím otcom, bola som naozaj osamela. Mal som tam strýkov a tak. Keď v tom meste, kde bývala moja mama, ale keď som sa presťahovala za otcom, tak som bola iba s ním. A on celý deň pracoval a niekedy tam bola pani nejaká upratovačka. Ale potom som sa začala cítiť veľmi, veľmi sama. Aj v škole. Idete do novej školy a ľudia vidia, že vy ste to dieťa, ktoré stratilo mamu, ste tým divným dieťaťom. A to bolo naozaj tak divné. Odpovedám ti? Ja neviem. Dobre. A myslím, že to, čo si uvedomujem, je, že v tom momente som sa veľa začala súdiť. Ja si pamätám, že keď som mala 8 rokov, tak som dostala poprvýkrát zlú známku a cítila som sa tak previnilo. Pamätám sa, že som začala plakať, keď som videla známku z testu. A tam bol ten pocit, ktorý začal rásť z toho, že takto robím veci zle, mala som pocit, že nie som schopná. Nie som schopná niečo dosiahnuť. To je to, čo mi napadá. Že som nebola schopná tvoriť.
Vyzerá to tak, mám z toho taký pocit, možno, že to je veľmi subjektívne, tá časť toho príbehu, keď si vravela, že ty si vedela, že tvoja mama zomrie, ale nikto to neuznal a potom ty si začala pochybovať o tom, čo vieš. A keď to robíme ako deti, Bože, alebo ľudia hovoriť, musíme ich ochraňovať. A potom, vlastne, keď toto vidia deti, tak musia sa pozrieť na to, kde potom môžu pasovať. Ty v 6 rokoch si vedela a vedela si aj, že ostatní sa tvária, že to nevieš. To, čo hovoríš, je to v podstate tá energia toho, že som sa cítila byť oddelenie. A proste sa cítiš byť oddelená aj sama od seba. Nevnímala som už ani seba. Musíš vnímať seba na základe súdov ostatných a ich očakávaní. A ak to nie je rovnaké, tak potom, kde sa môžete nájsť? Kde ste? Aké to bolo, keď si bola v puberte? Skúšala si nejaký vzťah, bola si na strednej, pozrela si sa, aká bude budúcnosť, aké to tam bolo vtedy. To bolo veľmi zaujímavé. Keď som mala 11 rokov, začala som si ubližovať. A keď som mala 13 rokov, tak môj otec našiel, lebo môj otec na to prišiel, pretože videl, že mám jazvy. Zobrali ma k psychiatrovi a nasadili ma na antidepresíva. Ja si pamätám, ako sa to povie? Pamätám si to sedenie. Pamätám si tú psychiatričku, ona bola tak pripravená na to mi dať antidepresíva. Tam žiaden iný priestor nebol. Tu máš antidepresíva, mal som 13 rokov. OK, nesúdim ju, chápem to, ale potom som začala byť priťahovaná k ľuďom. A to bolo vtedy, keď som bola zalúbená do niekoho, do takého chlapca. Ja si pamätám, že mi povedal, že nechce so mnou byť, pretože ja som ho nechcela poboskať. Bože, nie som na to pripravená. Nie. Teraz už milujem jedno iné dievča, ona vôbec nevyzerá ako ty. Ja si pamätám, že ma to úplne... A zase to vytvorilo ešte viacej oddelenia. Ja som si totiž to začal hovoriť, dobre, tak ja musím byť niekým iným. Musím zmeniť spôsob, akým sa obliekam. On mi povedal, ona je fakt cool, lebo má piercingy a tak. A vidíš teraz, čo mám? A potom tam sa to začalo. Vtedy som opäť začala mať pocit, že som oddelená. Začala som tvoriť vzťahy z toho priestoru. A moje vzťahy boli tak metúce, keď som mala 15 a 16. A potom, ja viem, že toto možno ani nedáva zmysel, ale dáva. Dobre. A zároveň už som začala rozvíjať aj záujem o dievčatá a môj otec bol veľmi homofobický a on to vnímal v mojom svete. To bolo veľmi zvláštne. On mi povedal, že keď to začal vnímať, tak mi povedal, že tam bolo niečo neprírodné. Povedal také slovo, neviem, či si na ňo spomeniem, ako keby bol ten človek proste úplne šialený. To nie je prírodzené, nemôžeš. To predsa nie je akceptovateľné. A zase ešte viacej som sa oddelovala, ešte viacej som o sebe pochybovala. Stále všetko, čo si vyberám, je zle. A potom toto začalo vytvárať tie intenzívne myšlienky na samovraždu. Lebo vždy som sa pozerala na svet. Brala som ho, že bude to lepšie miesto, ak tu nebudem. Pretože všetko, čo som robila, bolo zle. Je to zlé už len to, že existujem. Prečo som tu? Nemala by som tu byť. To je dosť ľahké, čo? No, môžeme sa o tomto baviť. To je dobré. V
takej ľahkosti, pretože toľko sa toho zmenilo a nemusíme to odsudzovať. A vidím ľudí, že odsudzujú takéto myšlienky na samovraždu alebo takéto rozhovory. Prečo ale ľudia to skrývajú? Pretože tam je na tom veľa súdov. A keď začnete používať nástroje Access Consciousness, tak vyjdete z týchto súdov, ktoré to robia skutočným a pevným a dobrým a zlým a váš priestor dovolenia sa zmení a potom môžete mať konverzácie, ktoré možno sú ťažké v tejto realite, ale potom to dáva priestor tomu, aby sme sa o tom mohli porozprávať. Ja ti ďakujem za to, že čím si, že o tom hovoríš. Dobre, tak máme všetko to. Dobre, vyšla si zo strednej školy a potom chcem ťa uznať za to, že ešte tu stále si, nevzdala si sa. A chápem, že mala si pocit, že si proste všetko si vybrala zle, že si tu nezaslúžiš byť, ale stále si sa pozerala na to, že čo môžeš vytvoriť. A kdokoľvek, kto sa pozerá toto video, tak chcem vám povedať, že stále ste tu, poďme to uznať, že každý deň si vyberáte pokračovať ďalej, čo iné je možné, ak stále budete pokračovať v tom, vyberať si žitie. Tak, teraz ma zober do tvojej 20-ky, aké to bolo. Ďakujem ti veľmi pekne. Tak, ešte jedna vec predtým, než viem totiž to, že nemáme veľa času. To, čo si povedala, že ľudia idú do priestoru odsudzovania seba a to je to. Keď ja mala 13, 14, 15, tak nikoho som nemala v rodine, kto by to odo mňa mohol proste prijať. Keď môj otec zistil, že som sa rezala, tak spôsobil to, že som sa cítila ešte horšie, že musela som sa presťahovať niekam inam a ja chápem, že on si nevedel s tým poradiť, robil to najlepšie, ako mohol, ale ak idete do toho priestoru, OK, takže ty máš pocit, že máš myšlienky na samovraždu, tak čo môžem pre teba urobiť? Keď som mala 18 rokov, tak myslela som, že budem pracovať ako umelkyňa. Chcela som pracovať s filmami a písať scenáre, ale zase život vyzeral byť veľmi ťažký z tej perspektívy. A keď som mala 19, ani neviem. Bola som vo vzťahu s nejakým chlapikom a išli sme na krásne miesto v Brazílii. Mesiac bol v splne, fotili sme oceán a spln a tam, keď som sa pozerala na ten oceán, keď som ho vnímala, ani neviem, čo to bolo, ale niečo sa tam zmenilo a ja som vedela, že som chcela pracovať s niečím, čo by mi umožnilo byť niečím pre ľudí. Lebo zároveň aj s tým všetkým, čo sa dialo v mojom živote, keď som bola v škole, vždy som bola tou osobou, ku ktorej ľudia prichádzali, pýtali sa mi na veci, s ktorou boli zraniteľní a ja som bola, vždy som priťahovala ľudí, ktorí mali problémy s drogami alebo s rodinou a ja som vždy som bola schopná byť niečím, čo im umožnilo, aby mali viac zo samých seba. Vyberiem si niečo, čo mi pomôže viacej byť pre ľudí. A potom vlastne moja terapeutka chcela, aby som bola psychologička. Skúsila som to rok a ja som plakala celý čas. Keď som to študovala, mala som pocit, že som fakt úplne oddelená. Vnímala som to, ako tie veci boli nekongruentné. To, čím tí ľudia boli, to, čo hovorili, všetky tie diagnózy, správne, nesprávne. Dobre, ďalšia voľba. Chcela som do toho zahrnúť telo. Tiež veľmi ma tela zaujímali a
Vravala som si, čo môžem vytvoriť s telami, naozaj za hranicou tých konverzácií, za hranicou toho miesta, kde sme od nich oddelení. Potom som našla taký kurz masážnej terapie, išla som tam, zmenilo mi to svet, bolo to úžasné, bolo to pragmatické. Nemuseli sme ísť cez všetku tú teóriu a išli sme ale iba trochu, skôr to bolo o tom dotyku. Keď som končila s tým kurzom, tak myslím, že 1 alebo 2 mesiace predtým, než som to ukončila, mi niekto povedal o Access Bars, sesternica. Poznám niekoho, kto facilituje sedenia. Myslela si, že sa mi to bude páčiť. Tá jediná energetická vec, ktorú som dovtedy vyskúšala, bolo reiki. To sa mi páčilo, ale viacej som pracovala s tou masážou. A raz som bola na kurze jogy. Predtým, než začal ten kurz, jedna z mojich kamarátok mi povedala, išla som na kurz Access Bars a na sedenie Access Bars a bolo to úžasné. A môžeš mi dať meno tej osoby? A tak mi ho dala, objednala som si sedenie, išla som tam a bolo to úplne úžasné. Ja si pamätám počas toho sedenia, všetko to, čo som cítila vo svojom tele, bolo úžasné. Keď som stadiaľ odchádzala, vieš, ako sa to volá tá vec, na ktorej skáčeš? Keď ideš z trampolíny dole a necítiš ani tú pevnú zem, pretože tvoje nohy sa tak hýbu. A ja som mala ten istý pocit. Wow. Cítim sa, že všetko je tak ľahké, všetko je inak. Chcem sa to naučiť. A čo sa týka Access Bars, čím ešte viacej ako príjmať sedenia, naozaj si užívam ich darovať. To zmenilo pre mňa všetko, pretože som mala uhol pohľadu, že na to, aby som mohla niekomu prispieť, tak musím byť skoro ako osvietený Budha a potom môžem niekomu prispieť. A čo toto začalo meniť je, vtedy som bola v veľmi zlom vzťahu, kde som bola zneužívaná a dobre, tak hádali sme sa doma a potom som išla na sedenie bars do môjho ofisu. OK, cítim sa zle, lebo namiesto toho, aby som si vravala, cítim sa zle, hádame sa, tak išla som na to sedenie. Alebo som práve išla dávať. A keď som dávala sedenie, tak čím viac som ich dávala, tým lepšie som sa cítila aj tie osoby. Videla som zmenu, lebo predtým som mala pocit, že nemám silu v živote, lebo som nebola schopná nič zmeniť alebo vytvoriť zmenu. A keď máme pocit, že máme nedostatok sily, keď ste v priestore, že nemôžem robiť nič na to, aby som zmenil svet, veď som iba jeden človek, tak to je predsa ale klamstvo, lebo už vy sami meníte ľudí okolo seba. Vy tvoríte ten efekt, kedy jedna vlnka má vplyv na celý oceán. A keď to vnímate ako možnosť to robiť, tak nebudete určite sami, lebo nájdete pritom tých ľudí, ktorí sú tak krásni, ktorí vám umožnia vidieť ešte viacej toho, čo je možné. Nie je to super? Potom, čo si začala naozaj barsy zahrňať do svojho života, tak kedy to skončilo, tie rôzne myšlienky na samovraždu a tak, alebo už sa nikdy nevrátili? Nezmysli úplne, niekedy sa stále ukážu, ale už tam nie je taký náboj. Predtým to bolo, ako keby som bola v tmavom tuneli, kde nie je už žiadna iná možnosť. A teraz už je to proste niečo, čo tam je, dobré, tak môžem spáchať samovraždu, môžem si dať zmrzlinu, môžem ísť von, môžem sa poprichádzať, môžem sa porozprávať so stromami, čo by som si rada vybrala.
tá jediná vec, čo to zmení, je tá samovražda zmení iba to, že nebudete mať telo. Ak zažívate veci, ktoré nie sú spojené s vašim telom, tak neviem, či to tak pomôže, keď spáchate samovraždu a vaše telo je vlastne niečo. No, OK. Rozprávam tu o samovražde. Ja som to videla poprvýkrát úplne inak. Úplne inak. To je ako keď mám potiaže s potrubím, tak musím zabiť svoju mačku. Áno, hej, vy sa nezmeníte iba tým. Musíte zmeniť tú vec, ktorá to vytvára. Vy ste ten človek, kto to vytvára. A to môže byť ťažké pre niekoho, kto je v takej depresii. A táto realita hovorí, OK, vieš čo, je s tebou niečo zlé, tak si daj tabletku. Nie, si veľmi vedomý, tak môžem ti položiť nejaké otázky? Hej, a keď im povieme treba to, že vlastne si človek tvorí svoju realitu, tak no. Ja si to tiež pamätám. Nehovor mi, že to vytváram, ale s nástrojmi Accessu, pokiaľ ste vy ochotní uznať, že ste tvorcami svojej reality a toho, čo sa ukáže vo vašom živote, tak môžete tvoriť úplne čokoľvek. Potom môžete vlastne povedať, že otec takto reagoval, moja mama zobrala, môžeš sa udržať v role obete, ale je to začarovaný kruh. Ty teraz, keď si uvedomíš, že tvoríš veci okolo seba, tak to nie je na to, aby sa nikto z vás cítil zle, ale to je o tom, že máte silu na to všetko toto zmeniť. A ďakujem. Ako vyzerá budúcnosť pre teba teraz? Keďže samovražda je iba voľba. OK. To je ako taká voľba. Počkať. Nedaj si to na tričko, aj keď by to mohol byť cool názov. Na čo sa teraz pozeráš? Na toľko veci. Dneska som nad tým rozmýšľala. Jedna z vecí, ktorú zmenil Access úplne najviac, je to, že ja som nedokázala vnímať predtým budúcnosť. Aj keď Dane sa spýtal na toto na kurze, tak to bolo poprvýkrát, keď som to vnímala ako naozaj otázku. Čo vnímaš ako budúcnosť? Lebo ľudia to robia, ale potom chcú, aby ste odpovedali na niečo špecifické v podstate. Koľko detí a koľko peňazí? To, čo vnímam teraz ako budúcnosť, ani to neviem popísať, pretože lebo vnímam toľko radosti, vnímam ľahkosť, vnímam relaxáciu v tele a zároveň je to tak, keď to hovoríš o tom, že nie je z priestoru, že sa začnete odsudzovať, ale keď si uvedomíte, že vytvárate veci vo vašom živote, na to, čo ja si myslím, že sa musíme pozrieť, je, že to, čo pre vás nie je ľahké, čo vám neodľahčí, tak to pre vás nie je pravdivé. Ak sa na to pozeráme z tej perspektívy, že moja mama zomrela, to nie je ľahké, keď sa cítiť zle, keď sa nám veci v úvodzovkách dejú. Ale položiť si otázku, OK, čo som o tom vlastne vedela? Jednu vec, ktorú mi hovorila moja teta, keď som mala 3 roky, tak som sa balila. Som sa balila na cesty a povedala mi, že ty si bola tak nezávislá, vedela si, že tvoja mama ide zomrieť. A ona vtedy nebola ani chorá. A keď sa rozprávam teraz s ľuďmi, keď zdieľajú svoje príbehy so mnou, tak čo viete, keď ste si vybrali svojich rodičov? Možno aj rodiča, ktorý vás opustil, alebo sestru, brata, niekoho, kto k vám nebol láskavý, alebo mesto, alebo učiteľ. Čo ste vedeli, keď ste si to vybrali? Čo ste vedeli o vás,
čo teraz môžete uznať a s čím môžete tvoriť. Môžeme vytvoriť toľko krásnych vecí, ak si to umožníme. Neodpovedám ti na otázku? Nie. To, čo si povedala, keď si v tom temnom tuneli, tak ani len nevnímaš nejakú budúcnosť. Tak pozrieť sa, uvažovať nad samovraždou, to môže byť fakt ako jedna z možností, lebo ani keď človek nevidí zajtrajšok, tak ja ani neviem, že čo príde na budúci týždeň, tak sa ma nepýtaj, čo budem robiť na obed. A pritom, keď človek začne čistiť všetko toto a používať Access Bars, tak začne mať priestor a tá budúcnosť sa môže začať ukazovať a jedna za druhou. Všetky tie voľby, ktoré robíte, k tomu môžu prispieť. A ty povieš mi o tvojom prvom kurze Access na Access Bars, alebo o kurze šepkanie telu s Daneom a budem plakať. Je to dovolené? Nechcem plakať, chcem povedať niečo o tom, lebo to bolo tak krásne. Bola som tak nahnevaná, keď som si vybrala ten kurz, ešte predtým. Čo som si vybrala, a chcela som toto povedať, že čo som si vybrala po Barsoch je, že každý deň som pozerala videá z turné vedomia z toho kanálu na YouTube. Každý deň 2 alebo 3 som si pozerala. Každý deň, pretože som sa o tomto nemohla rozprávať s ľuďmi v mojom živote. Vieš, nakoľko ľudí milujem však. A vnímala som, že v Daneovi bolo niečo, čo tvorilo pre mňa viac. Bola som tak sfrustrovaná s tým, čo sa deje v Brazílii a s politickou situáciou a tiež s mojou rodinou. Práve som sa rozišla v tej dobe s tým priateľom. Čo sa týka Barsov, možno sa rozídete vďaka ním s ľuďmi vo vašom živote. A môže to byť super. Bolo to pár týždňov pred koncom roka a videla som ten kurz, vybrala som si ho asi tak 2 dní predtým. Chcela som vidieť, čo tam je. Bola som pripravená byť znova sfrustrovaná. Mala som pocit frustrácie ohľadom všetkých ľudí v mojom živote. Aj čo sa týka môjho učiteľa alebo učiteľky jogy, tak keď cítite, že keď vnímate nejak, že tí ľudia sú nekongruentní s tým, čo robia, tak som bola úplne z toho smutná. A pamätám si, keď Dane prechádzal miestnosťou, vnímala som, že som sa uvoľnila. Bolo to ako vidieť dlhoročného priateľa. OK, to je Dane. Ja som očakávala, že budem cítiť niečo iné. Že budem určite veľmi nadšená, budem nervózna. Nie, OK, je tu. A ten kurz bol úžasný. Ako keď ste s niekým, pri kom viete, že si môžete oddychnúť, uvoľniť sa, pretože viete, že sú tam pre vás. Ďakujem ti, Julia. Viktória, ty si tak úžasná. Ďakujem za to, čo zdieľaš. A nemusíte sa snažiť všetko kontrolovať. Nemusíte byť na to všetko sami, lebo viete, že je tam niekto, kto pri vás stojí. A ja si pamätám, že v jednom momente niečo povedal o politickej situácii vo svete a o tom, čo sa deje a prečo. A keď som ho počula, ako o tom hovorí, tak som plakala. Ja som akoby vyplakala môj život z mojho tela, lebo konečne som sa naozaj uvoľnila. Dobre, to je ono.
access nie je nekongruentný, môžem mu dôverať, pretože ja som si myslel, že on bude iný. Dobre, nástroje fungujú, ale on môže byť aj tak debil. Samozrejme, on nie je debil, ako my všetci niekedy sa správame, máme také momenty, keď sa správame, nie Boh vie ako, ale on povedal toľko krásnych vecí na tom kurze. Vždy, keď ten kurz znovu počúvam, tú nahrávku, tak stále plačem. A to bolo iba intro, bol to iba úvod, iba 4 hodiny, lebo poznáme Dejna, malo to byť iba 2 hodiny a keď prešlo 3,5 hodiny a on stále rozprával. Po tomto kurze som vnímala, že už nie som sama, vnímala som veci za hranicami mojich vzťahov. Nemusela som len ísť za mojou starou mamou alebo za mojim otcom. Mohla som ísť až do celého vesmíru. Ak sa môžem rozprávať s ľuďmi, tak čo vesmír, čím môžem ja byť, čo vesmír môže prijať odo mňa. A od toho kurzu som pokračovala v tom, že som si vyberala viac a viacej. A samozrejme aj on po kurze nám dal nejakú úlohu. Dal nám úlohu, ale to nemyslím nič také zle. Čo môžeš vnímať ako svoju budúcnosť? Myslím, že to bolo ono. Čo ak môžeš vnímať to, že tá budúcnosť, ktorej si vedomá, tak je bližšie. A to naozaj, vtedy som si uvedomila, že môžem byť tou energiou. Lebo my si hovoríme, dobre, môžem si to vybrať budúci týždeň, môžem si to vybrať budúci mesiac, môžem si teraz pozrieť Netflix. Samozrejme, s tým nie je nič zlé pozerať Netflix, ale už teraz si môžete vybrať to, po čom túžite. Každý deň, keď sa zobudím, tak som nadšená z toho, čo vytváram. A ani nechcem pozerať veľmi Netflix, pokiaľ teda nie som úplne unavená, ale väčšinou času som taká nadšená z toho, čo robím. Že ani nepotrebujem niečo. Potrebujem toto na to, aby som sa uvoľnila po dlhom týždni práce. Potrebujem, aby som... Nie, môžete byť šťastní stále. A nikto vám to možno nehovorí, ale teraz hovoria vám, že musíte sa naučiť ísť cez tie ťažké veci v živote. Viete čo? Jedna z mojich obľúbených otázok na kurzoch Byť sám sebou je, že čo ak by ste sa každý deň mohli zobúdiť s tým, že ste vďační za to, že ste nažive a máte ten entuziasmus pre život. Wow. Ako to, prečo? Ja som si vtedy myslela, predtým som si myslela, že musím stresovať, že sa musím nenávidieť, že je treba si horko ťažko poradiť, že je treba plánovať si budúcnosť, ktorú ani nevieme, či sa vôbec stane. A teraz, tieto dni hlavne spím menej, lebo ja si vravím, môžem buď spať viacej, alebo proste môžem zase ešte viacej tvoriť. A za to som tak vďačná za Access, za Dejna, za Garyho, za to, že oni sa nikdy nevzdali a ani to nikdy nevzdali. Aby sme sa my nemuseli cítiť byť osamelí. Som vďačná aj za teba, za to, že mám tvoju energiu v živote a som rada, že tvoríme budúcnosť. Ešte niečo by si chcela povedať predtým, než to ukončíme? Možno tvoje nejaké slová múdrosti a možností? Ani neviem. Respektíve toľko toho chcem povedať. Asi toľko. Myslím, že čo som vnímala tieto dni
keď som sa ladila na túto konverzáciu, uvedomila som si, že už sa nikdy nenudím a som za to vďačná. Som vďačná za teba, lebo si mi ukázala život ako skutočné dobrodružstvo. To, čo som chcela ešte povedať, je, že ak tu ste, ak toto počúvate, ak máte pocit, že ste na tom zle, že by ste nemali existovať, chcem povedať, že viete, keď ste sami so sebou a nechodíte za ľuďmi, tak namiesto toho chodiť za ľuďmi, choďte do prírody. Vnímajte seba, aký ste, keď ste so zvieratami, so stromami. Možno, že to znie trochu ezotericky, ale nie je to ezoterika. Naozaj, čím môžete byť s vašim telom, čo si môžete s vašim telom užiť, čo by vám umožnilo mať taký život, tak zábavný život, že potom že už nikdy nebudete uvažovať nad tým, že nie ste darom, pretože vy darom ste. Ďakujem ti za to. Ďakujem za tvoju zraniteľnosť. To príjmanie, ktoré som ja mohla z tohto získať, vďaka tejto konverzácie som za ňo veľmi vďačná. Tí z vás, ktorí chcete viacej informácií, tak pozrite sa na stránku Access Consciousness. accessconsciousness.com /You are not alone. Je to určite aj v popisku tohto videa. Budeme mať ešte ďalšie rozhovory počas septembra, októbra. Ak poznáte niekoho, kto má určité mentálne problémy, prosím, označte ich alebo pošlite im to, ak si myslíte, že toto by mohlo prispieť. Ďakujem ti, Victoria, ďakujem ti, Access, ďakujem ti, Dane, Gary, Barsi a všetci, ktorí tomu prispeli. Je to naozaj taký dar, ako tvoj príbeh zmeny. Aká ešte úžasnejšia budúcnosť je možná, kde nikto nemusí sa cítiť osameleť. Ďakujem ti za to, že si takou magickou bytosťou. Ďakujem. Mám ťa rada. Ahoj, čau, čau.